Čaute, tu je Viktor. Pozrieme sa na inštaláciu hlavového zloženia, či už nového alebo ako servisný úkon po vyčistení, ktorý doprajme bicyklu aspoň raz za sezónu. Pri novom hlavovom sa ľudia občas zaseknú pri inštalácii spodného krúžku, tzv. Crown Raceu. Vo všeobecnosti existujú dva typy: prerezané s jednoduchou montážou, ktoré zasuniete aj cockringom. Druhý typ je serióznejší, ktorý je potrebné nabúchať do krku, ako to robil Rocco Siffredi. V mojich videách kolotočárska vychytávka nesmie chýbať. Tu nám pomôže PVC rúra na odpady, 50 rozmer, stojí 1 euro a krásne nabuchne tapered krúžok. Jep! Alebo zatlačiť. Vazelínou na ložiska vytrieme všetky misky a dotykové plochy, ako keď sme u kamarátky na návšteve a potrebuješ jej rýchlo vymastiť formu na bábovku. Nezabudneme ani na ložiska a hornú zakrývaciu misku, respektíve krytku. Rám si môžeme pripraviť do takej polohy, aby nám vidlicu tlačil do podlahy, čím sa nám zjednoduší montáž nasledovných komponentov. Hlavové uzavrieme hornou miskou plus podložky ak treba. Nasleduje predstavec. Pri dvojkorunkovej vidlici predstavec substituje horná korunka. Celý systém nám uzaviera vrchná krytka s namastenou skrutkou. Netreba zabúdať, že krk vidlice musí byť aspoň o 2 mm nižší ako predstavec s podložkami, aby dokázal hlavové stiahnuť do seba. Hlavové sa doťahuje jemne a pocitovo, iba aby sa vymedzila vôľa. Následne dotiahneme predstavec alebo korunky na predpísaný moment. Pri novom hlavovom odporúčam kontrolu po hodine jazdenia, hlavové si zvykne ešte sadnúť. Ak ti niečo nebolo jasné, šupni mi to do komentu, potešíš ma lajkom a ja idem rýchlo bike spratať, kým žena nie je doma.